Takže čau ti šebra, v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 21 pre-season kontente. Dneska tu máme sobotu, neviem čo nás čaká, či nás niečo čaká. Dúfam, že nejaký hráč, neviem vôbec, absolútne. Poďme sa pozrieť na to. Šupni sa modber, ak si tu nový a zapni si notifikácie určite. Blížime sa k 20 000 subs na tomto kanále, takže bolo by to šialené, keby sa nám to podarilo dať. Šupni sa like, ak sa ti stále tieto videá páčia. A my sa asi poďme rovno pozrieť na to, čiže máme presne teraz 19. hodinu. Čiže let's see, čo tu máme. V Objectives, že by nám niečo pribudlo? Áno, pribudlo, OK. Jumbo snaha. OK. Ako je to fajn, ale zabojujte o získaní Jumbo balíčku zácnych hráčov do FUT 21. Všechny odmeny sú neobchodovateľné, takže nič do FIFA 22. Čiže toto je čisto len objektív pre tých, čo chcú niečo do FIFA 21. A mňa ako osobne... Akže... Čo tu máme? Čiže prihráte na 15 gólov, dostaneš 25 kapek. Zdáte 20 gólov, dostaneš 25 kapek, to je cool. V 5 rôznych zápasoch Squad Battles prihráte na gól pasom do behu, dostaneš 25 kapek. V 3 rôznych zápasoch Squad Battles strelte po jednom góle z LZ a RZ. RZ, hej? RZ, EA, vy ste úplne mimo, tí českí prekladatelia ste mimo, to je PZ asi, že? LZ, PZ, OK, 25 kapek. Vyhráte zápas Squad Battles alebo Rivals hráči z nasledujúcich národností v základnej zestave: Nemecko, Francie, Anglie, Španielsko, Itália, ďalší 25 kapek. Strelte 2 góly v jednom zápase v Squad Battles na minulom týždňu z Professional nebo v Rivals. Jeden ze dvou gólov musí byť strelen hlavičkou a druhý spoza 16. Jesus Christ, kámo, to čo sú za tieto za požiadavky. Z hlavičky dať gól, to není vôbec ľahké, 35 kapek. A vyhráte 2 zápasy v režimu Squad Battles alebo v Rivals rozdielom alespoň o 3 gólu. OK. Hovorím, ako je to cool, je to v pohode, je to proste, minimálne tieto sú veľmi ľahúčké na splnenie a potom toto môžete v Squad Battles poplniť, ale ja to reálne, ja toto nejak nebudem asi tryhardiť, reálne ja toto osobne asi nebudem plniť, minimálne tieto tu posledné objectives, lebo minimálne v českom preklade tu není napísané ohľadom nič ohľadom FIFA 22, čiže mňa osobne tento objective absolútne nezaujíma. Z toho dôvodu, že proste už nepotrebujem nejaký 100 kapek do FIFA 21. Keby tu bolo niečo, že do FIFA 22 dostaneš niečo, tak OK, išiel by som to spraviť takto, nejako to moc tryhardiť nebudem. Proste čo sa spraví, to sa spraví, čo nie, tak to nie. Čiže toľko k tomu. V milníkoch bohužiaľ tiež nič nové nemáme a v udalostiach vyzerá, že tiež nič nové. Poďme sa pozrieť do SBC sekcie, či nám tu pribudlo niečo zaujímavé. Vyzerá, že moc nie. Jop, hráč tu není žiadny. Toto tu bolo včera, pribudlo nám toto dnes. Balíček zlatých hráčov untradeable zase, to isté. A požiadavky budú tie isté? Nie, 6 zlatých, traja zácny, 75 chem, strieborní hráči. Hráči z jedného klubu min 3, league min 4. OK, toto není až tak ťažké. Toto je tuším trošku ľahšie ako to včerajšie, by som povedal, že? Tu bolo tuším min 5, nie, kluby max 5, počkej, čo? Hej, kluby max 5, to bolo celkom ťažké požiadavky, takže trošku ľahšie požiadavky ako včera. Každopádne okrem toho tu je nový player pick, OK, takže toto nám ešte vyšlo, 88 plus player pick opakovateľný na 1 týždeň, 3 segmenty, takže je to teraz urobené inak. Vtedy to bolo tuším, že 85 rated squad full, a teraz sú to 3 segmenty rozdielne. OK, vzácny tým, 81 rated tým a 82 rated tým. Asi to nebude stať za to, lebo 81 rated tým bude nejak 30k, toto bude nejak 40k, čiže toto bude nejakých 100 000 dokopy, čiže stále si myslím, že to asi nebude stať za to, kým vám nepadne niekto fakt super, ako je Neymar, Firmino, proste tieto karty. Čiže neviem, či to vyslovene bude stať za to. OK, v ligovkách nič nové, v výkonách predpokladám tiež nič nové a vo vylepšeniach tiež nič nové. Takže bohužiaľ, žiadny hráč, hráča sme sa žiadneho nedočkali, ako sa asi aj dalo čakať. Fakt dúfam, že niečo vymyslia ešte v rámci hráčov, nejaké SBC, nejaké Objectives, proste hovorím nejaký Varan, Ronaldo, niečo v tom zmysle, lebo inak to nebude moc zaujímavé, ale mňa fakt... To fakt vydali objektív a nedali tu proste žiadnu odmenu do FIFA 22. Ako fakt, možno je to iba tento. Možno je to iba preklad, hej, že v češtine tam proste nedali nič, ale myslím si, že toto je čisto asi len FIFA 21. A osobne ako mňa tento objektív nejako moc neláka robiť. Ako dajte mi v komentároch, či vy to budete robiť. Ja fakt pre-season promo už chcem hrať najmä kvôli FIFA 22 odmenám. Akože čo už bude sa týkať čisto FIFA 21, už ma to asi moc nezaujíma. Fakt 3 týždne dokonca... proste tohto proma, asi fakt už idem len po tie FIFA 22 odmeny. Každopádne, máme tu ten 88 plus pick, môžeme vidieť, že ľuďom sa to moc nepáči, lebo myslím si, že sa to asi neoplatí spraviť.
Čiže keď sa pozrieme v Marcialovi, možno máme takéto segmenty. Čiže Rare Gold Squad je 10 000, 11 000 cca. Potom 81 Rated Squad je cca tých 30 000, ale je tu 80 chemistry, tu je iba 30 chemistry, takže dajme tomu, že 25 000, čiže 35k dokopy, a 82 rated squady bude nejakých možno 45k, keďže tu je menšia chemistry, takže to je čo? 20, čo to bude? 30k dokopy, nejakých 80-90k cca, hej, no a je to 88 plus pick, a dajme tomu, že to bude stať iba 80k, musela by vám padnúť 98, aby sa vám vrátil fodder, hodnota, alebo vám musí padnúť niekto dobrý z tých top 100 hráčov. Akože sú tam dobrí hráči, hej, nehovorím, že nie, včera sme to pozerali celý ten zoznam, je tam akože, sú tam najmä dobrí hráči, ale je tam stále také, sú tam stále také karty, proste Team of the Season karty, ktoré nemajú moc veľkú hodnotu, napríklad, kto tam taký bol, neviem, či Müller náhodou nepadá, hej, proste tieto typy kariet stále padajú niektoré a je veľká šanca, že ich tam uvidíte a tie majú proste nižšiu hodnotu ako ten pick samotný, takže fakt, ako keby ho dali, ja neviem, za 40k, tak to by bolo nice, akože to by bolo fajn, hej, proste, ale fakt, sme proste 3 týždne do konca FIFA 21, dá sa povedať, a proste dajú to za 90k, čo je fakt, že musí vám padnúť niečo dobré, veľmi dobré, aby sa vám to oplatilo. Osobne by som sa tomuto asi vyhol, no a potom je tu toto, čo podľa mňa správte, aby ste si odomkli potom ten 35k pek a tú odmenu do FIFA 22, takže tak, každopádne, ten objektív chcem ešte čeknúť, či ho tu nenahodili náhodou. Job nahodili a job, je to čisto FIFA 21 objektív, čiže mňa osobne toto moc neláka z toho dôvodu, že tu není nič vo FIFA 22, čo môžete získať, takže dajte mi vedieť v komentároch, či budete niečo z tohto plniť. Ja si myslím, že dneska celkom mŕtvý deň v rámci kontentu, lebo ten pík nič moc neoplatí sa, toto bolo klasické, čo sme čakali a toľko asi k tomu ten objektív. Fakt, keby tam bolo FIFA 22 niečo, tak poviem, že cool, takto mňa osobne to neláka. Pre tých, čo hráte stále FIFA 21, čo chcete ešte si zlepšovať tým, chcete ten 100k, nech sa páči, není to zle lepšie ako nič, ale hovorím, je to pre-season promo, mohli tam dať nejakú FIFA 22 odmenu, takže toľko k tomu. No nič, to bude asi na dnes všetko. Šupni sa like, ak sa ti video páčilo, daj sa mi odber, zapíš notifikácie pre viac podobného kontentu. Som zvedavý na zajtrajšok, je nedeľa, čiže uvidíme, či ešte nejaká Icon SBC, ale myslím si, že nie. Podľa mňa R9 bol posledný Icon SBC hráč, myslím si, že už nebudú vydávať, lebo oni to postupne stupňovali, že vydávali kvázi lepších a lepších hráčov. Podľa mňa už nevydajú žiadného, už tam fakt neviem ani kto zostáva taký, že kto tam, kto nevydal, kto nebol proste v SBC. Maldini, ale ten je v Icon Swaps. Reálne nenapadá ma ani, že z ikon, čo nám môže vôbec zajtra vysť. Hej, že keď sa pozrieme na rýchlovku, fakt, tak Peleho tam máme. Hej, počkaj, Icon Moments. Počkaj, kde sú? Tu sú. Tak najdrahšie ikony, hej. Ronalda máme v SBC, Peleho máme, Chulita máme, Ronaldinha máme, Zidana máme v Swaps, Maldiniho máme v Swaps, Maradonu máme, Osepka máme, Krajfa máme, Vieru máme, Garinču máme, Besta nemáme, ten bol ale v Icon Swaps, jeho tuším Prime verzia. Hej, podľa mňa proste Icon SBC už sú koniec, takže zajtra. Dúfam, že niečo lepšie, kámo, dúfam, že vyjde nejaký hráč, proste hocičo, flashback, ja neviem, je to úplne jedno, ale niečo by mohli vydať, nejakého transfer hráča, Varane, Ronaldo, niečo. Takže uvidíme, napíšte mi do komentárov, čo si myslíte o dnešnom kontente, vidíme sa pravdepodobne zajtra, čaute ľudia.